No, čaute. V dnešnom videu vám chcem ukázať túto jednoduchú kameru vonkajšiu outdoorovú, ktorá vlastne funguje na 4G signál na SIM kartu. Jedná sa o kameru, ktorá má detekciu pohybu a nabíja sa vlastne cez solárny panel. Jej označenie je V380 s tým, že v balení nájdete samotnú kameru, ktorú si ukážeme, ako sa vlastne zapája. V tej kamere je takáto časť, ktorá keď sa otvorí, pogumovaná, tak donútra sa vlastne dajú SIM karta a pamäťová karta. Hore biele je SIM karta a pod tým nižšie v tom slote je pamäťová karta. Toto sa zavrie, no a potom vlastne samotné napájanie tej kamery ide cez USB-C. No a má to na starosti takýto panel solárny. Vidíte, že tu je USB-C, ktorý si vlastne pripevníte niekde ďalej od kamery alebo nad ňu, pod ňu, to už je úplne jedno podľa toho, aké máte možnosti k tomu. K tomu panelu samotnému je vlastne takýto držiačik, ktorý si dáte do jedného z týchto dvoch otvorov, jeden alebo druhý. Sú tu tri dierky a máte tu dokopy okrem ešte takejto karty, ktorú ale odporúčam nepoužívať, lebo to je nejaká akože propagačná. Potom sa tam musí niečo doplácať, myslím. Tak máte vlastne ešte hmoždinky a šrobiky. 4 sú na kameru a 3 sú vlastne na tento držiak na solárny panel. Takže zatiaľ takto. No a máte tu samotný ešte nabíjací USB-C kábel, keby ste to chceli napájať z adaptéru napríklad, že nechcete používať tento panel, ale chcete to napájať z adaptéru. No a my si teraz ukážeme samotné zapojenie, aplikáciu a uvidíte. No, čo sa týka samotnej aplikácie, tak je to táto. Má názov V380 Pro. V podstate potom, ako si zaobstaráte tú kameru, tak si ju registrujete, dáte si tú Európu, hej, potvrdíte, vložíte si e-mail a potom, ako tam budete mať vložený e-mail, tak vám to vlastne ten účet založí. Môžete si to dať aj cez Google, Facebook, X alebo podobne. No a potom už sa len vlastne prihlásite do samotnej aplikácie. Po prihlásení do aplikácie vlastne uvidíte, že tam môžete pridať zariadenie. Vy si to zariadenie pridáte si akože add kamera, čiže pridáte si samotné zariadenie, no a dáte si už len 4G kamera, tuto vidíte, hej. Buď si načítate ten kód, alebo tak, že si načítate ten QR kód, ktorý je na balení od tej kamery, alebo na samotnej kamere je ešte nalepený. Takže potom kameru vlastne uvidíte presne takto, ako tu mám ja. A čo sa týka samotnej obsluhy, tak je to veľmi jednoduché. Načíta sa vám takto pekne záznam z tej kamery. Tu už vidíte, už je večer, takže mám tam zapnutý nočné prisvietenie. Vrchná časť kamery je statická, tá sa nehybe. Spodná časť kamery, tá je možné ju otáčať týmto joystickom. Samozrejme môžeme si tu ešte prisvietiť niečo klasickým svetielkom. Vidíte, teraz som ho zapli sa LED diodky, ale nechám to na auto, aby to nežralo toľko batérie, je tam len nočné videnie. Môžete si tam nastaviť kvalitu, teraz som to prepol na HD, takže je to o niečo znova lepšie, celý ten záznam. Môžete si tu zapnúť odposluch toho, čo sa tam práve deje. Ešte to trošku preruším. Keď sa ti toto video páči, daj tam prosím ťa like. Ak môžeš, tak aj komentuj. Mám rád nejaké postrehy alebo zaujímavé nápady. No a keď si nedal odber, tak šupni tam aj odber a nedojdeš určite o nič z tohto kanála a ja budem strašne rád a podporím ma to do ďalšej tvorby. Ďakujem ti veľmi pekne. Je to veľmi jednoduché, intuitívne.
môžete si tu robiť aj fotografie a môžete si robiť ešte zvlášť videa. Naozaj tá kamera je taká veľmi, by som povedal, intuitívna. Aj tá aplikácia síce komunikuje len v angličtine, nie je tam ani čeština, ani slovenčina, sú tam iné jazyky, ale myslím si, že to je tak intuitívne, že každý sa tam bude vedieť vyznať v tomto. Čo sa týka prezerania záznamov, tak samotné záznamy môžeme prezerať v zložke Playback, vpravo hore ju vidím, a micro SD card. No a tuto už vidím potom časovú osu, odkedy sa mi nahrávalo čo, a môžem si to pretačať, môžem si tam vyhľadávať konkrétne nejaké časy. Samotná kamera je možné ju namontovať buď priamo na stenu, alebo potom na nejakú inú plochu. My sme ju konkrétne dávali na strom, ako môžete vidieť z týchto fotografií. Je to kvôli tomu, že sme potrebovali čo najširší záber na prístupovú cestu k objektu a potrebovali sme to urobiť tak, aby aj to nabíjanie bolo možné cez ten fotovoltický panel účinným spôsobom. Pozreli sme si, kde je východ, kde je západ a orientovali sme to viac menej na juh, aby to pokrylo efektívne ten panel počas čo najväčšej možnej doby, aby sa to stihlo ponabíjať. Potom tu máme ešte samotné nastavenie tej kamery. Môžete si tam nastaviť alarm a najdôležitejšie je Work Mode Settings, kde si vy presne určite, čo chcete, aby robila kamera. Buď bude non-stop zapnutá, buď tam bude úplne vypnuté nejaké nahrávanie. Ja to mám nastavené tak, že to v podstate zapína len vtedy, keď tam je detekovaný nejaký pohyb. Je to výborné, lebo tá kamera zbytočne žere energiu a takto vám vydrží na tom fotovoltickom paneli v podstate non-stop, a to aj čo sa týka zimného obdobia. V lete už to ani nehovorím, perfektne stíha. Takže ak máte nejaké miesto, ktoré by ste chceli si dať natočiť kamerou a váhate, myslím si, že tam není o čom. Inštalácia je naozaj pomerne jednoduchá. Stačí vám tá SIM karta nejaká, okrem operátora O2, lebo ten funguje na B20, to je to 800 MHz pásmo, ktoré tieto čínske výrobky nepodporujú. Ostatní operátori úplne v pohode, momentálne tam je tuším 4, ale funguje to aj na Orange, aj na Telekom.